Tak tuto máme na dvojke, tento máme na dvojke, tak tento dáme na trojku. Prečo si zrazu naplnil ten Gold Strange a predtým bol prázdny? Ja som Boutaj a vy práve sledujete ďalší videjko zo série Clash of Stars. Pokiaľ si tu nový, nezabudni zanechať odber. Momentálne sleduješ sériu, ktorá keď si povieš, že má 160 niekoľko dielov, a proste teraz Clash of Stars, to sa mi nejak nezdá. Presne tak, je toto môj začiatočný účet, mám svoj maximum TTH 13 účet, mám svoj rašnú TTH 13 účet, mám niekoľko účtov z TH 10, ale ja som sa rozhodol, že idem od začiatku, aby som si vyskúšal všetky tieto nové taktiky a nové všetko a som sa zvedavý, jak to všetko zvládnem. Každopádne, hneď takto na úvod musím len podotknúť, že dúfam, že výškou som v pohode, cítim sa jak v mojich začiatkoch, pretože mám pokazený statív a neviem, jak to proste opraviť, už čakám, keď príde nový, takže uvidíme, čo aj ako. Zatiaľ to musíte vydržať, ak sa mi odsekne hlava alebo čokoľvek, ospravedlňujem sa, alebo ak bude moc nízko, tak sa tiež ospravedlňujem. Fakt, ja čakám na ten nový statív, dúfam, že to nebude až tak moc zlé. Čo ešte takto vám musím poďakovať hneď na začiatok, vy ste retardi, fakt ako v dobrom. Vy ste minulý diel mal tak strašne brutálny úspech, čo som absolútne nečakal. Čakal som, že veľa ľudí to bude hejtovať, na čo sú tieto TA jednotkové účty, však si mohol, ja neviem, začať do TA 8 alebo 6 alebo čo ja viem. A vy ste to vylajkovali, vy ste radi za to, že mám novú sériu, za to, že máte čo sledovať. A to je, to ma fakt zahrialo na prísadečku. A práve preto som dneska išiel točiť hneď takto 18.28 večer. Ďalšie videjko, proste, ktoré som absolútne neplánoval. A je to pre vás. Každopádne hneď takto ešte je posledná vec, čo poviem. Nehral som tento účet, no a poďme rovno do hry. Vidíte, že dokonca na nás nejaký už týpek poprvýkrát zautočil, dáme OK. Vidíte sami, že ja som túto hru nehral, proste vidíte, že TH2, ja som vôbec nehral, nemal som toľko času, toto týpek nezničil nás. Máme tu proste 50 gemov za Supercell ID, čože super, a máme tu oferku za 4000 gemov. Chlapci, keby som nezarábal na YouTube, alebo čo, tak nikdy v živote toto nekúpim. Ale táto oferka, 13x value, prosím? Prosím? Za jeden deň aj 14 hodín končí? What the fuck? 13x value? Viete, čo nás čaká? Už viem, čo bude v názve videjka. Toto som naozaj neplánoval. Naozaj som to neplánoval kúpiť. Ale proste toto sa nedá. A ja viem, že kopu ľudí bolo takých, čo túto oferku dostalo, keď bolo TH 19. A ja ju kupujem práve teraz. 4000 gemov, 4000 elixírov, 2 milióny goldu. Wow. Dneska to vidím na úspešný diel. Daj like, ak si ešte nedal. Vypni adblocker a pozeraj reklamy až do konca. Toto som kúpil pre vás. Inak Gold Pass je až od teda sedmičky. OK, ja Gold Pass nebudem kúpať, ale túto oferku. Prepáčte mi to prosím pekne všetci vy, ale to som fakt nemohol nekúpiť. Ja som proste, ja neviem ani kam mám utratiť tých 4000 gemov. Ja neviem čo proste teraz mám robiť. Ja fakt neviem, ja mám 2 milióny elixíru, ktoré teda goldu a všetkého. Ja asi na začiatok kúpim proste tretieho buildera, ktorého určite budeme potrebovať takto na začiatok, ktorý sa bude hodiť, takže tretí builder. Máme ešte aj builder potion, ani som si to nevšimol, že tam je ďalší builder potion. A kúpime aj štvrtého buildera, ktorý stojí ďalších 1000 gemov. Ja viem, že teraz asi trošku experimentujem, ale asi to kúpim, OK. Takto, potrebujeme predsa 4 builderov, každý je v jednom rohu, no a to je vlastne všetko. Dáme build Clan Castle takto krásne a pripojíme sa do klanu, lebo vy už viete, ja nemám minimálne trofeje, OK. Tak niekedy potom, ale toto nemôžeme upgradenúť, OK. Tuto máme 5 gemov, OK, to je super. Máme tu ďalšiu vec, ktorú môžeme unlocknúť giantov, tak to dáme stavať, vyberieme si. Plus dáme ešte aj Archer Tower na trojku, nedáme kanon na dvojku, na trojku môžeme dať. Takže, ale myslím si, že vy všetci čakáte na to, keď dám tam na level 3, takže ho dám. Ja viem, že som povedal, že budem maxovať tento účet a ja viem, že kopu vecí mi ešte chýbalo. Ale myslím si, že vy čakáte len na to, kedy ja spravím toto, že dám tam na level 3 a na tam na 4 bohužiaľ nemôžem. Každopádne odomklo sa nám tu strašne veľa vecí, chlapče, to viem hrať lepšie ako ty, tak mi tu nehovor, čo mám robiť, dobre? Tuto máme ďalšie gemy, 5 gemov, tak toto je ako dosť čudné. Musíme si nastaviť tieto klantegy. Takže my budeme friendly,
budeme na Clan Games a budeme base designing. To je také klasika. Sice na to Clan Games asi ani nechcem tú hlavu. Ja skôr chcem, že trophy pushing. Nepušujem trofeje, ale trošičku sa to hodí. Vyzerá to lepšie v tom profile. Máme tu nový tento, neviem jak to nazvať, ale jednoducho to, kde si môžete stavať svoje basky a tak ďalej. Každopádne dal by som aj TH4, ale nemôžem. Ale čo môžem je dať stavať ďalší arming gang, ktorý je tu mimochodom oproti builder baseke strašne lacný, strašne. A koľko mám tých? Jeden magic item. Iba jeden magic item. Inak mám pocit, že magic item sa nedá nijak inak zohnať až od TH levelu 5. Čože ako brutálne, že ju mám teraz, hej. Teraz, ako hned takto. Dáme ešte automaticky stavať elixír kolektor, to sú, hopa, to som nechcel. Elixír kolektor, ktorý trvá pár sekúnd, to proste sú také tie základné veci, ktoré, ja to dám asi takto do shopu, lebo to bude asi rýchlejšie. OK, elixír storage, ja vlastne to môžem hádzať hací kam a potom si vlastne postavím bejsku, ktorú akúkoľvek budem chcieť proste, to už removnem celé a spravím to. Veď to poznáte, tieto klasické veci, ja dám tak dostávať, jednoducho, tuto máme len toto. No a tu máme ďalších zo pár vecí. Máme hradby a máme tu aj laborku, ktorú som si všimol a ja chcem laborku. Kde je laborka? Kde je laborka? Či ja už som ju postavil? Nie, však tu je laborka, nie? Tu je laborka. Jaj, to je, počkaj, čo? 25 000, OK, tak to bude... To bude ešte trošku došporenie, ale 2 milióny goldu, nice, to je ultra, makocinka. Máme tu teda defenses, dáme stavať všetky hradby, takto pôjdeme takto pásikom ďalej. Inak dúfam, že teda aj túto sériu, tento diel tak vylajkujete, jak ten predtým, respektíve aj vykomentujete. Vy ste strašne moc komentárov zapísali, jak ja neviem, kedy som mal za tak krátku dobu tak veľa komentárov, za čo som neskutočne rád, fakt som za to... Fakt mega rád proste, ja milujem, keď píšete komentáre a ešte viac milujem, keď tie komentáre dávajú zmysel. Nie, že by niektoré nedávali zmysel. Dáme stavať náš prvý mortár, respektíve náš už druhý, ale pekne, krásne. 3 hodinky, to by sme čakali, ale to my nebudeme čakať. Každopádne dáme ešte posledné dve bomby, OK, tak máme nové bombičky, pohodička. Krásne, defensive straps, OK, na pohodku. Ten 2000-ový builder mi je ľúto, lebo ja tu mám gemy, ktoré sa dajú potom použiť, túto became champion za 1000 gemov. Máme to ešte ďaleko, ale týmto, že som kúpil túto vec, tak túto hru nikdy neprestanem hrať. OK, ty chceš odo mňa to, aby som upgradol elixir storage a gold storage. OK, jeden gem. Toto reálne stojí jeden gem, tie 2 minúty. OK, ja by som si aj zaútočil, ale my máme full storage of elixir. Teda elixir storage. My môžeme ešte join to clan. OK, tak dáme hľadať oponenta takto za goldy. Ja neviem, čo je moc, ale my chceme trofeje, takže poďme na ňo zaútočiť takto. Poďme na ňo takto zaútočiť dvomi prstami, lebo my chceme trofeje. A tento typek nám ponúka 34 trofej. Tak prečo nie? Ne, že by som nejak pušoval trofy, ale aj keď má slabý loot, myslíš, že 2-miliónový loot, ktorý mám ja, nikto neprekoná. On tu má ešte kanón na druhej strane. Ja som si ten kanón vôbec nevšimol a archerky sú moc slabé na to. Ty kokos, keby mi niekto teraz donesol toho super tropa ako super barbarian, tak by to bol úplne insane. BTV, ja ani neviem, kedy toto videjko vychádza, ale fakt dajte like. Fakt ho odoberajte, ak ste tu noví. No a poď, už nemá nič v rohoch, nemá nič, ale 50% dáme a vidím to na také dve hviezdičky, lebo tie archerky by to mohli dať, čož by bolo super. A predstavte si, že teraz by bola ešte väčšia base, ja som to hovoril sice v minulom dieli, ale to je dôvod, prečo Supercell nepridáva jednoducho nové veci, lebo proste predstavte, že by je ešte teda novú väčšiu base, lebo predstavte, že by to bolo ešte väčšie a keď by niekto mal túto v rohu hocičo proste, tak to by nedal ten človek, hej. Ja by som už to načas nedal si predstaviť, že toto koľko mi trvá zničiť s tými jednotkovými archerkami a neviem si predstaviť, koľko by mi trvalo to ďalšie ešte, keby mal ešte väčšiu base. To je preto Supercell nezväčšuje base. Keď prídu na nejaký systém, ktorý zväčší base tým, že upgradíte THčko alebo čokoľvek, tak potom podľa mňa už budú zväčšovať base. Na TH14 už by mohli, ale TH14 je najbližšie až v roku 2022, ako povedali sami vývojári. Neplánujú v najbližšej dobe určite minimálne 2 roky pridávať nové THčko. Ja by som to aj žúkoncil, lebo si poviem, že archerky nedajú tento army camp, ale oni očividne dajú ten army camp. Poďte archerky moje, poďte, ešte jedna archerka, poď, daj to nice na pohodku. OK, krásne, akurát 87%, vidíte to, 22 trofej, to bol môj prvý útok mimo goblin mapky. Tu máme clan vory, tu môžeme sa jointnúť tu clan, to si potom sa invitnem, za 26 sekúnd to máme, to už fakt nebudem gamovať, 9 minút za 3 gamy. OK, toto môžeme zvýšiť, nemôžeme, lebo na to nemáme kapacitu. OK, toto môžeme zvýšiť, ale my na to ešte nemáme toľko, ale Archer Tower na trojku môžeme dať 45 minút, fú, to je dosť. Builder Potion nebudem míňať takto na začiatok, lebo to proste sa neoplatí, ale táto oferka je. Tá oferka, keby mi došla na normálnom účte,
13x2 ľudí. Ja neviem, čo to Supercell popadlo proste Supercellov lákov, lebo to je Unreal na Supercell. To je fakt Unreal. Ako 3 gemy tu toto gemneme, OK. 4 gemy, OK, aj to gemneme. Som level 6, čo je super. Toto koľko trvá? 1 minútu, tak to dáme, bráško. To teda ozaj dáme, keď to trvá 1 minútu. 25 miliónov. My potrebujeme strašne veľa miliónov. Jasne, že by som to mohol vygemovať, ale to nie je úplne dobrý nápad vygemovať to. I keď teoreticky tento mortar nebudem gemovať, lebo ten stojí 3 hodiny, ale tie elixir storage by som mohol vygemovať. OK, poď. Koľko potrebujeme? Koľko potrebujeme? My potrebujeme 25 tisíc, tuším, či koľko? Jo, 25 tisíc a máme 19 tisíc, takže toto keď dáme na tento level za 20 gemov, OK, koľko máme maximum? 25 miliónov, OK, teraz keď dáme plusko a zajdeme úplne na koniec, tak 40 gemov bude stať toto. OK, to je absolútne drahé, brutálne drahé, ale my to dáme. My to dáme za 40 gemov, aby sme mali možnosť tej laborky, wow, OK, OK, a dáme stavať tú laborku. To je jediné, k čomu som sa chcel dostať, jediné, prečo som dával takto, 1 minútu za laborku, OK. No a máme ešte 2 milióny goldu, čo znamená, že by sme mohli dať THčko na tú štvorku, aby sme to teda už spravili a mali hotové 8 hodín upgradeovania. OK, myslíš si, že na TH4 nie, to by sme rašli už príliš, až príliš moc. Ja tento účet trošičku vo skrine budem hrať a trošičku vymaxujem aj baráky, čo mi pripomína, že musím si dať stavať armádu, na ktorú nemám vôbec elixír. Lebo som teraz všetky elixír minul do oného. OK, našťastie je, my nemáme ani... OK, tak čakajú nás goblini. OK, máme tu nový ony, practice, takže ten si hneď odohráme. Dáme exit tutoriál a hneď ideme proste po svojom, lebo my vieme, čo robíme. Takže giantov trošku predbiehame, ale však to nevadí. Dáme sem dvoch wallbreakerov, dáme sem goblinov, aby to poničili a to je vlastne všetko. To je vlastne dneskajší cieľ. Practice je super, že vy vôbec nemáte time limit, čiže proste limit na čas. Jednoducho si útočíte. Neviem, prečo nám to odomklo už teraz, keď my by sme to mali dostať až od TH4, ale ide o to, aby vás to naučilo útočiť. Ja viem útočiť, ja mám niekoľko účtov, ale serem a tento Archer tam. To som mohol trošku lepšie hodiť, že? Sakra, to som mohol teda ohodne lepšie hodiť. A mňa teraz napadlo, že ja som mohol ísť z opačnej druhej strany. Z úplne opačnej strany som mohol ísť. Goblini chodia po klankasli, to som ani nevedel, lebo vlastne áno. Je tam loot, ale to som... Nie, Vivortar, nie, prosím. Hajajaj, nevadí. Gianti, vy to asi sami nedáte, alebo si to nejak spídneme, alebo voľačo. Asi sa uvidíme, až keď to ukončíme, lebo ja som reálne žiaden elixír nevykradol. Hopa. Keď Gianti zničia toto posledné, tento Archer Tower, tak potom pôjdu po Townhally a tak ďalej, takže uvidíme sa, až keď to zničia. OK, toto fakt časovo nedávam, takže end battle OK. A ideme play again, lebo toto fakt časovo nedávam. A ideme z druhej strany, aby naši goblini vykradli úplne všetko. Počkáme si, kým mortar vystrelí, lebo to sú klasiky naše. Dáme dvoch oných a pôjdeme dovnútra proste s goblinmi, lebo fakt toto nedávam. To čakanie, vidíte, my potrebujeme len elixír, ktorý si práve teraz vykradneme. No a ešte máme dokonca aj advancement, alebo achievement. Advancementy sú vlastne v Minecrafte. Takto na pohodku, krásne. Ani nemusíme nič riešiť. Ja vlastne naučím ešte aj tú hru, jak by mal spraviť practice. OK, to je všetko, čo som chcel odtiaľto. Asi aj nepotrebujeme end battle, OK. Return home. Potreboval som len elixír vykradnúť, ktorý sme aj dosiahli vykradnúť. Takže a teraz dáme stavať 10 barbarianov takto a 10 archeriek. Alebo dvoch giantov. Dáme dvoch giantov stavať za to. Dvaja gianti sú stále málo na to, ale OK. 10 a 20 barbarianov. To bude celkom dobrá taktika, som sám zvedavý. Možno by som dal 15 a 3. Uvidíme, jak to celé bude. Každopádne máme už dvoch builderov. Tuto v laborke môžeme dať niečo upgradenúť, ale ešte nemôžeme. Takže OK, počkáme si. Army camp musíme dať zvyšovať, lebo proste prvé, čo robím, je vždycky army camp, ktorý sa upgraduje dosť dlhú dobu. Takže, ale aj my natáčame už... Ešte nenatáčame tak dlhú dobu. OK, mohli by sme začať upgradovať aj gold storage, keďže sme dali elixir storage na tak vysoký level, ale gold storage sme nedávali. Tak tuto máme na dvojke, tento máme na dvojke, tak tento dáme na trojku. Prečo sa zrazu naplnil ten gold storage a predtým bol prázdny? WTF? To je divné. Ešte by sme si mohli teoreticky postaviť nejakú základnú, ultra mega základnú base-u. Čiže mi pripomína, že do klankastu si dám tiež loot. Dám si sem mortar takto na stred, archer tower takto na stred. Dva kanóny takto o jeden blok posunuté, lebo proste potrebujeme. Alebo, OK, tento kanón tento klankastu nahradíme takto a sem dáme klankastu, ktorý bude, by the way, prázdny, ale však to stať nevadí toľko. Dáme si takto hradby okolo. Je to úplne basic hradby, proste nebudem nič nejak profesionálne riešiť.
Ja si keď tak postavím nejakú baseku, alebo si nájdem na internete, alebo pochybujem, že budú mať nejakú baseku, na ktorú je, existuje link na stiahnutie, uvidíme, možno majú, tuto sa mi nezmestí to celé, tak by som to mohol move all, je tu move all, nice, ok, posunieme to o jedno, takto, toto select all a posunieme, tuto dáme elixir storage aj k mortaru, aj k tomuto, aj k tomuto, neviem fakt čo robím teraz, tu dáme gold storage, kuklánkast, tu dáme druhý gold storage, takto, na pohodku, máme ešte 5 hradeb, ktoré môžeme dať treba sem, sem, sem a sem napríklad a čo ja viem, pripojíme jednu hradbu sem. No a pak už len posledné upravy, ok, mortar ešte posunieme. Pred mortar dáme takto jeden army camp, to poznáme s klasikou, z klasických týchto, takto to dáme, sem dáme barak na pohodku, takto. Na druhú stranu dáme tiež army camp, ktorý posunieme a dáme vedľa barak, ktorý posunieme tiež, klasika proste, úplne v pohode. Z tejto strany môžeme dať laborku, ktorá už je tak malinká vlastne, ja som aj zabudol, že oni sú už malinké laborky. OK, tak to je dosť cool, hej? To je dosť cool. Dáme sem aj bombu na to proste, keď niekto pôjde z tejto strany, čo už určite pôjde. No a sem dáme jeden gold mine, jeden elixír a jeden tento trolixír, kolektor. Ten by sme mohli dať sem, kde bol clan castle. Ono reálne, ja jak mám toho goldu veľa, tak ja ho... Aha, tuto mi to zavadá. OK. Tak jak mám toho goldu veľa, tak ja asi gold ani úplne potrebovať nebudem, ale pre istotu dáme sem bombu, keď by náhodou niekto špekuloval. Sem môžeme dať builder hatku, lebo proste... A nie, to je asi zbytočné. To je asi úplne zbytočné. Builder hatku môžeme dať sem. OK, nedáme. Viete čo, ja dám builder hatky do rohov, aby nás nikto nikdy nedal do 100%. Budú sa čudovať, prečo TH3 má 4 builderov. Je to rebel! Ale OK, aj tak sa dá, aj tak sa dá. Builder hradky sa hodia do rohov, iba do určitého townhallu. Takto si myslím, že to môžeme nehať. Čo sa nám upgradeuje najkračší čas, 27 minút, to si môžeme ešte gemnúť a dať to rovno na štvorku, ale už vyšší level nebudeme dávať. Máme tu ďalší advancement, achievement, alebo hovoríte si tomu, jak chcete. Steel 20 000 elixíru to máme. Krásne, takéto základné gemovacie tieto. Jasné, že by som mohol aj do builder base volať čo dať, ale to nevadí. Každopádne máme clan castle. V ďalšom dieli sa asi pripojíme do btt.sk. No a to je všetko, takže všetko. Mne za pár minút končí nahrávka, takže pokiaľ si video páčilo, nezabudni zachať pauzor, pokiaľ si video páčilo, nezabudni zachať 10 palcov hore, nezabudni aj ja som bol daj motorky svoj život, stojí si za svojím názorom, myšlienkou a poď som na vás si ďalšie, takže čau.